Tak Lebo rozprávaj. Ne, podľa hraj. podľa mňa to je stupid. To dostaneš... Maxim nechce byť zarezaný, kam hraj, máš 3 minúty. Hraj. Tiež si myslím, že nechce byť zarezaný iba. Teraz to kolujem. Prehráš túto game. Budeš posledný. Z tohto placement. V piči. Teraz to kolujem a kliklujem to. Ja, no, hej. Sa učil. Ja sa neučil. Hej. Hral som a sral som. Čo si hral? Ty sa ešte neučil? Akože učil, ja sa učil ráno, proste ja Počkaj, a čo si robil teraz? Sral si a hral si? teraz, To hej. chlapci, nevyzerá to tak fun, jak som si myslel. Povedzte mi, čo je na tom také exciting. Je to zábavné, proste. Ja to Pravda, pravda, že na čo sa pozeráš a si máš ten dopamin, si taký, že jo, vyhrávam, alebo niečo také. Maxim, ty vyhrávaš, nie? Áno, proste musíš premýšľať. Môžeš proste premýšľať pri tom, no. To Ale čo, ja neviem, ja som zabudol, jak tá hra vôbec ide. Co? Ty si hovno úplne? To si práve nespravil. Počkej, Zvona, ty chápeš, že mohol si ísť hore s tou cestou a to by ho, dole teda, to by ho tiež zablokovalo. Sme proste retardovaní. Sme nemohlo, proste, že... Čo by ho, jak by ho to zablokoval? Lebo by som to už nemohol postaviť. Nemohol by som to ísť. Lebo je tam oranžový. Vy neviete, čo robíme. No ja neviem, fakt. Teraz mám Goa Full RNG, hej. A Ty máš God Awful RNG? Nie, Leo, ty si iba sprostý, to nehraj na to. Ty si fakt zle buildol všetko. Dobre, ale som sa že sa žiadna God Awful RNG. Nehraj na to. Do piče. Prečo? Proti mne. Nemám žiadny karty už. Mám otázku na všetkých. Áno. Je Zvono žid v tejto hre? vôbec. Ne? Fucking proste. Ani až tak nie. Vieš, čo je zaujímavé? Ja robím proste kokotím jej. 4 kola a nedal som ani jednu kartu. No, tak Kámo, máš 3 a 11 a 12, proste. 3-4. Aha. A včera, bro, to bolo so bad, keď toto mi urobil. Lebo ti exposol basically, hej? Hej. Lebo ty si bol taký, že ježiš. Dobre. Čo máme? Leo. Ja som to potreboval. Pretože Čo si potreboval? ten wood. Ani si ho nepoužil? To som zavodol, že som ešte mal použiť. Akej si farby? Modrý. Pomôž mi, Paťo, ktorý je on? Tento. Tu? Nie? Áno. Ja milujem ten zvuk, čo to spraví. Si dal zase 7? A ty si mi zase zobral drevo? Čo? Smola. Poď, daj mi niečo. Dobre, to nie je takhle. Dobre, teraz že... Som všetko minul, kámo, ja nič nemám. Viem, ako verím ti, hej. Verím ti, takže to musím zobrať Maxima. Ja nič nemám. To presne potreboval. To som presne potreboval. Maxim, čo idem ti, lebo som kamoš. Dobre som, ty si kamoš. 3, no, to bolo treba. Vidíš, zasta 5k, to už je, že ja už by som mal so many resources. To je všetko kvôli Maximovi, ja to hovorím. Pretože to není ten placement, to je všetko, lebo Maxim na mňa dáva Nemáš to dávať ku rockers. mne. Máte tak do tehlu? Prečo to dávaš ku mne? Mm, Nepadajú. ty si hovno. No way. To je môj limit. Reálne je to môj limit. Nie, hovorím, že za dve karty by som chcel. Dám ti Ja dve. viem, ale ja ti nemôžem, inak to nemá zmysel pre mňa. Dobre. Dám ti. Čo? Ja som kokot? Čo som spravil? Si potreboval tehlu a Ja som potreboval tehlu. Dobre, tak. To nemôže... Ani road nemôže postaviť. On si myslel, že postaví tam road. To je nejaký Munderland, ale... Aha, nie som kokot. Ne si? Á. Ne. Zvono nerobí to.
Vy ste proti mne. Ne, Čo sú tieto accusations? Veď prečo som prehral? Lebo oviec je málo. som ma to cutol off twice. A proste, že Maxim na mňa dá háč do rover. Takže som proste negetoval Nepláč. tweet. Si mal na pič položené najviac na Nie, svete, nie, jak sa nie, dalo. nie. Mal som fakt Ja zle vám to povedať. hovorím, proste, že to není tým. Ja som to teraz to vysvetlil, prečo tak není a ty si zase povedal, že tak je. Nie. Čo to bol AI, čo vyhodil, hej? Pičus. Tak sa mi to ľúbi. Teraz padne 5, ty kokos. A teraz uvidíte, jak ja vás všetkých rozbijem. Proste, že mám... To vytredil ono za tie action cards. Vytriedil som to za... Aha, To piče všetci mi tu budú ujebovať, one. ale stále tam není weed in game. Oh my god. 8. 7. Dobre. No, není to dobre. Ty zase dáš... Zablokujem to osmičku. Osmičku. Osmičku to musíš dať. Zvon, Hej. koľko máš weed? Máš aký? Nemám žiaden, kámo. Má dva. On klame. Yes! Čo ti jebe? Ty si taký Má niekto... pezdiak obyčajný. Máš kamiť? Lebo... Ani náhodou, nedávajte mu tie šutre, on si tam postaví. Ja by som dal, Hovno. kebyže mám. Ale nechápeš, že on to ide vyhrať teraz? Jak? Ja mám On 5 má päť. bodov. Ja mám najmenej. Máš najdlhšiu cestu, už máš 7 a prídeš si doma, máš 8. Najdlhšiu cestu zvon tým... Ježiš, som si nedal ešte. BRB. Pohoda. Ty si kokot. Ja to vidím. Ja si robím srandu iba. To vieš, že ti nedojde offer potom už vôbec. Hej, viem. Teda auto rejectuje to. Vieš čo? Myslím, že možno mi toto vyjde. Yes! Ty maďar jeden pojebaný. Dobre. Hej, okej, chápem. To piče. Opiče. To kto mi ujebal? A jak? OK. Počkej, čo padlo? Toto je... Aha, ja som dostal 2 kamene. Tak to je super. To je koniec už. Ak si vyhral. No, tak nič. Ty si taký šťastkár pojebaný. Ja som hovoril Leovi, že to nevyhrá. Tebe Kvôli padali tomu, tie kokotiny v kuse. Len sa pýtam pre istotu. Hej, Čo je tu aj win To máš- percentage Leo zatiaľ? 0%? Oh my god. to vidíš? Oh my god. Ja mám 75, keby si chcel vedieť. Ja nesím ako friend radšej. Čo by si mal weed? Jej, no veď jasné, to by chcel každý. Teraz začnú padať 5 a bude sa tradovať aj weed. Yes! Baby, let's go! Yes, Ty- a kúkaj! Oh my god, to bol play of the Ty máš century. ešte aj 10 kariet? What? Neviem. Ty máš toľko work? Je weed in-game nejaký? Neviem. Potrebujem fakt weed. Dobre, je, dobre. Si tradol? Nie, som A ne, Maxim stole, aha. 5? Je, aha. Si mal Monopoly card, hej? Hej, a bolo úplne useless celý game až doteraz. A chcel by som ešte raz jednu sheep. Ak by bola. Máte sheep? Áno. Krása. Piče, to som nevymyslel, to som zle urobil. Som nechcel tu sheep. Dobre, nevadí. Aspoň. Čo si buildol zás? Mesto, kurva. Chelsea Town. Už vyhrávaš toto kolo? Alebo- Ja asi nie. Kurva, koľko bodov ešte potrebujem? Toto je fakt. Use the night. To nie je ideal bluff. Čo si mu ujebal?
Nebudem. Ja si myslím, že teraz som práve vyhral. Toto ani nesleduj. Nie, nesrandujem. Počkaj, musím to prerátať. 1, 2, nie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja som vyhral. Ne, Maxim, prosím, ne. Ja som vyhral, čo ti jebe? Môžem ujebať to drevo pekne? Yes! Jak si vyhral? Veď máš len 8 bodov. 10. Ešte nejaký iný kokot, čo ma tam katol off 50 krát. Mi to spomínal Nevadí. groove. Chceš vedieť? Chceš vedieť niečo? Asi nie. Vieš, čo má win percentage teraz? To je 83? matematický príklad.